Takže parkovisko, ale pozor, na bicykle. Takže ideme takto. Toto auto tu nemá čo robiť. Tak ideme sa pozrieť na to parkovisko na bicykle. Ja sa dám ako takto. Parkovisko na bicykle. Tak toto je parkovisko na bicykle. To asi na Slovensku nemáme, že jo? Takéto parkovisko na bicykle. Mám tam ešte tašky. Tam. A tam je vlaková stanica. Takže čo chodia na vláčiky, tak jednoducho si tu dajú bicykel. A bicykle nájdete všade. Jojo. Bicykle, bicykle. Nejaký tam dal motorku. Drzosť.